Takže ahojte všetci, vítam pri novom videu a ja už idem spať, ale idem si ešte narýchlo robiť skincare. Takže poďte si takéto robiť so mnou. Mám tam proste veci, čo mi podávala sesternica, lebo ja akože moc nemám skincare. Ja mám jedine tak vankušiky kladočí. Takže proste mám veci, ktoré mi podávala sesternica. Tady sú, dúfam. Lenže ja som spala u babky predvčerom a ja ešte furt nejsom vybalená. Tu v tejto taške by malo byť. Takže nebojte sa, to není všetko to skincare, ale to tam sú aj malovatka, chápete? Ako prvé mi to dalo nejaké PFLG Spulung, ako druhé hand cream, potom nejaké Intensive Serum, Schaumabat, sorry za to čítanie, ale tak Dusk Gel, všetko je to tam po maďarsky, alebo aký je to jazyk. Tu je hand peeling, mám to ešte dačo? Je tu bronzer a make-up, ježiš. No ale toto budeme potrebovať, to si hneď aj idem dať. Takže ako prvé, toto si položím na zem. A vlasy si dám do copu. Ups. Glamour, blonde, glamour. Ja neviem prečo, ale tak akurát táto je na rade, tak si dám proste túto, ja nechápem. Prečo furt je táto na rade? Viete, keď zdvihnem ruky, tak ja sa bojím, aby mi nebolo hento vidieť, chápete? Viete, čo myslím? Takže urobíme si tu takého kohútika. Zatočíme. Takto si to dám tu toto. Au. To štítu. OK, mám to tam. A strašne to štícuje. To čo tu mám? Ty hovno alebo čo? Dobre, teraz si všetko berem a ideme do kúpelky. Takže ja sa musím najprv všetko preložiť, že čo to znamená vlastne. Takže, ale určite viem, že asi keď tak tento hand cream sa používa na ruky a asi aj toto sérum. Neviem. Nevadí. Dúfam, že mi nedalo také lepkavé veci, lebo ja to fakt nemusím. Také lepkavé veci. Chápete? Skincare. Takže ideme sa presunúť do kúpelky. Práve sa mi zlomil nech na nohe. A boli to jak fras. Zasvietili sme. Otvoríme dvere. No, jak otvorím dvere? Už som tu. Už som v kúpelke, ako vidíte za mnou. A neviem, asi by som si dala najprv niečo z tohoto. Išiel Mickey do Afriky, či mi išiel s letelom solo, i, et, a, t, l, o, m. Dobre, dám si toto. Taký Dusk Gel. Si dám toto asi z Schaumabat. To si dám prvé. Cílo to má dátum spotreby do 2027. To studí. Jaj. A veľmi pekne vonia toto skincare. Ja si idem preštetiť, hneď som tu. Možno
čudujete, že prečo štiete, ale proste mne sa to strašne dobre robí. So všetcami mám tu tento, ten už mám aj od týchto. Je to lepkavé. Nedošam. Dobre, teraz si mi toto duš gel. Toto mi strašne vonia ako aloe vera. No, trochu inak. Na čo som sa dala až moc veľa. Bereme štetec. Akože vážne som si mohla si štecom pichnúť do oka. Reálne halo leginy. Dobre. Všetko je úplne masný. Prečo mi to furt behalo? Toto je hand peeling, to je to asi... Počkať, a čo to vlastne mám? Dobre, mám toto sérum a Belege Spunk. To vypadá strašne ako šampón. Také biele. Ak tu furt počujete mingle hudbu, tak to bude z obývačky, lebo tam beží telka. Keď vás náhodou zastavím takto, preto, lebo moja mamina príde dovnútra, lebo ju počujem, lebo je teraz vonku. Akorát odchádza teta jedna, druhá teta jeden, druhý ujo. Ja som si včera večer zabudla urobiť skincare. Ježiš. Mari. Olala. To trochu vtlačím do tej kože. Ok, ruky si umiem.
som dala celé biele. Dobre, teraz tu mám nejaké sérum. Ja neviem, či sa to má použiť na ruky, ale toto je nejaké hand peeling, je tam to slovo hand, takže to bude asi na ruku. A potom je tu hand cream, takže to bude asi tiež na ruku, keďže je tam to slovo hand. Takže sérum bude asi na tváričku. Už. Takže dala som si iba trošku. Iba trošku, proste. Si utrám štetec. OK. A hneď som tu ozviem preštice a ukážem vám, že jak si ich proste umývam. Takže hneď som tu. Lebo mám hrozne špinavé štece, lebo toto sa fakt nedá zniesť. Takže si ich musíme teraz umyť. Ja by som si umýla aj Beauty Blender, lenže zajtra zase malovať. Takže ho budem mať mokrý. Ale čo som chcela? Ideme sa najprv umyť tento štec. Tam je čo? A robíme toto pod vodou. Ja som si ich včera večer umývala, takže si ich teraz iba čistou vodou oplachnem. Lebo nechce sa mi potom z nich hodinu dostávať šampón. A proste mydlo. Že to tak vyzerá, že to mydlo ešte stále je. Hej. OK. A idem tento, ktorý som si teraz dávala tento. Dobre, utreme si rúčky. A idem si ešte rýchlo nakrémovať ruky. Takže ja si myslím, že tieto dva sú fakt na ruky. Takže dám si, že hand cream. To je jak nejaká indulona, alebo také niečo. To strašne pekne vonia. Si mám teraz trochu masné. Strašne lepkavé. Nevadí. OK. Takže ešte utreme do uteráčika. Na našom radiátori to bude mať suché za hodinu.
ťaľku som si fakt mohla laknúť buchnúť ja som si fakt mohla laknúť buchnúť o radiátor. A keby ste sa čudovali, prečo taký detský šetes, tak to preto, lebo to mám z detskej sady a na čo ho využívať, na čo ho vyhadzovať, keď ho môžeme ešte stále používať, takže... Dobre, berem si toto. Ešte tento na radiátor. Berem si toto. Toto nejak poukladá na tú ruku, aby sa to zmestilo toho čo najviac. Dobre, vás si berem. OK. Teraz si dám všetok, jak sa to volá, skincare si dám do tej taštičky a to bude mať také pekne zadelené a tam si dám aj toto. Ups. Mám strašne masné vlasy. Zajtra si ich aj tak pôjdem umývať. Ja si tam nahádzam všetok make-up. Nie je to jedno, či to patrí alebo nepatrí do... Počkať. A potom ešte sesternica mi dala jednu vec. Len musím nájsť, ale asi bude ešte v ruksaku. Dala mi špirálu, lebo mne už tam dochádza, kde ju mám? Kde mám tú svinu? Kde mám tú krpatú svinu? Tu je. Lebo mne už tam akože dochádza tuš, alebo proste čo to je. Ja tu mám tuš a už mi nepíše. Ale reálne porovnajte si. Ja vám najprv ukážem tú moju. Taká tenká proste. A ukážem vám aj túto. Proste pozrite mi, ktorá je krajšia. Už nemyslím uhladenie, ale proste hrúbkovo. Asi táto. Viete, čo som išla urobiť? Ja som išla reálne urobiť toto. Počkať. A reálne, keby som toto namočila sem, to ide zatvoriť. Nejde. To sa naplnilo tou farbou. Mali ste niekedy na sebe bielu špirálu? Lebo ja áno, a bolo to strašne good. To bol aj pocit, aj proste všetko, aj proste look, že jak keby ste mali osnežené toto, myhalnice. Ja sa idem pozrieť na svoju linku, lebo ja mám dve, taká, kde je proste ten sakrament. A mám aj takúto, ceruskovú. A má sesternica mi ukázala taký jeden life hack, že... Ježiš, to kam mi odletelo. Že to proste otočiť. Lebo akože teraz tu jak kreslí. Proste nič moc, áno. Nič moc. Ja vás na chvíľu zastavím, lebo prichádza moji rodičia. To otočila a už to aj lepšie kreslí. Mnoho lepšie, takže ďakujem, sesternica. Si umýla ruky. Ako tak. Ideme sa prejsť do pyžamka. Som v pyžame.